čo mne zostalo v pamäti a je to taká signifikantná zložka tvojho šatníka pre mňa, sú mŕtve zvieratá. Na ty som naozaj videla teda poriadne vytočenie kvôli tým zvieratám a teda kabelkám, ktoré sme videli v šatníku. Sa mi to páči. Ale ty s tým nemáš morálny problém, že kvôli tebe niekto zomrie ešte k tomu potenciálne? Tak nechcem sa baviť o tom. V šatníku sa mi najviac nepáčili zvieracie kabelky a naozaj toto som nečakala, že až takéto mŕtvoly tam budú. Ja by som tie tvoje kabelky nevyhodila, ja by som ich doslova asi zahrabala, lebo sú to zvýšky mŕtvych bytostí. OK. Ja som si myslela, že Natália naozaj sa zdvihne zo stoličky a tej aue to vytmaví a vezme tie kabelky a sama ich pôjde niekam zakopať, ako to spomínala. Určite nevyhodím ich to, lebo to ma spomína Afrika a tiež máme také veľa vecí, že som sa narodila v tom. Ja som teda vôbec nepochopila, prečo Naty tak po ave vyštartovala. Tak neospravedlňujem sa na toto, lebo keď ti chceš, alebo niektoré chcú, že zvieratá tak nezabijú, tak veľa jedia meso, nie? A to sú zabité zvieratá, nie? Nejem meso. O takých 20-25 rokov sa naše deti budú pýtať, že či sme museli zabíjať preto, aby sme mali buď to meso pre potravu alebo pre módny priemysel kožu. A v tento moment dúfam, že ľudia, ktorí podporujú toto zabíjanie, sa budú za seba hanbiť. A aua by mala byť na prvom mieste. Tak keď by si sa narodila u nás v Afrike, tak neby bolo tak. OK, a Afrika je teraz pupok sveta, alebo čo? Prosto toto za mňa nie je ospravedlnenie. Aua prišla z Mali, využíva všetky výdobytky západného sveta a pritom mi povie, toto je Afrika moja! Koniec. Chcem, aby tento večer by bolo akože pekné a nie smutné. Dobre? Tak musíme sa baviť akože pozitívne, nie akože negatívne moja. OK? Keď by si to robila, budem veľmi rada. Vytočilo ma tak, že zajtra ani v piatok s ňou pravdepodobne komunikovať nebudem. Dúfam, že s ňou nebudem komunikovať už vôbec. Nikdy. Aue za dnešný outfit dávam 1 bod a body jej strhávam za pre mňa nesplnenú alebo nekompletnú tému, za mášľu vo vlasoch a celkový dojem, ktorý som z nej mala. Ale ten 1 bod dávam za kabelku a za názor, za to, ako odprezentovala seba a zdehonestovala svoj domov, to konkrétne zviera a celkovo podporila živočíšny priemysel v móde. Nemôžem jej dať viac a ani nechcem.